Olivera. Pošli Olivera podobne. Maskote. Hovoril Matúš. Počas celého turnaje. 1-krát 18 minút. Výkon 5 sekúnd. To znamená auty, rohy, komobránky. Dáva sa 5 sekundami a do 5 sekúnd. Nerozohrať rohu je neprijatný rolníkov a takisto hra. Potrebujeme si povedať aj nasledujúci program a na ihrisku číslo 2. Ojojoj, uvidíme jeden z derby zápasov a to je Túlave Citrony Nitra a uvidíme Bauslav Košice, víťaz Košickej Novej ligy, víťaz Winter Cupu a proste tým, ktorý je zvyknutý hrať v lete najvyššie miery a to práve na ihrisku číslo 1. No a ak sa pozrieme na ihrisko číslo 2, tak tam nám pôjdu do hry Prešovčania, Los Bolos Hermanos a víťaz. Poprosíme zdravotníkov, aké góly, všetko nájdete na stránku Wintercup.sk. Jovi, daj stojičku, prosím ťa, lebo ma zabíjak tam stojí. Ne, len ma to zabíjak tam stojí. Teraz to bol. Vítame samozrejme kliatných Patpalovou Bratislava, tým, ktorý netreba predstavovať. Vítajte tu u nás, Gabi, samozrejme, očakávame veľa, určite aj tým Bauslav. Sú už tu máme, no a ďalších 19 tímov čaká, kto výzve tento tým pod Orlando v rámci roku 2024 všetko, čo sa nám dalo v Lige majstrovstva Slovenska, Lige Wintercup, tak uvidíme. Nebude z toho prekvapený, také sú medzinárodné pravidlá, život je krutý, 5 sekúnd máte na to, aby ste sa stihli realizovať tu na najlepšom podujatí v rámci februára na celom Nemecku. Jednčí z Bauslavu, najvyšší číslo 1, prvý zápas, tu Túlave Citrony, žltý, ktorý sa tu máme, Hoši, máme minútku medzi zápasmi, takže ak sa chcete rozcvičiť na ihrisko číslo 3, máte tam rád informácií. Ani si sám neviem, že v ktorom zápase je jeden z týmov favorit, pretože na ihrisku číslo 1 veľmi Perelovská, ktorá je prvýkrát účastníkom medzinárodného podujatia a takisto je len pre naše štatistické účely, ale je to aj samozrejme bezpečie nás hráčov. Sú tu aj starší páni, sú tu aj mladší hráči, ktorí majú ešte kariéru pred sebou. Všetci chcú dať ešte do zdravia. No a toto sú posledné sekundy zápasu na ihrisku číslo 1, ako by som už obrovskú radosť, radosť bratislavskej podmienky. Jeden, musíme to povedať, z čiernych kolorov tejto súťaže hráci čas počas celého turnaje 1-18 minút. Takže minimálny nastavený čas, pozdravujem